Dobrý deň, milí diváci. Chcete zažiť nezabudnutelný víkend na Liptove, konkrétne najbližší piatok a sobotu. Oblastná organizácia cestovného ruchu Liptov v spolupráci s ďalšími partnermi pripravuje už štvrtý ročník festivalu dobrej zábavy, jedla a zážitkov pod príznačným názvom Liptov Fest. Poďme si teda dnes v diskusii z raja povedať o ňom viac, trošku sa navnadiť s pani Katarínou Šarafínovou, ktorá je manažerkou pre komunikáciu a PR oblastnej organizácie cestovného ruchu Liptov. Vítajte v štúdiu Televízie Raj. Ďakujem krásne, pekný deň. Poďme sa teda naozaj navnadiť na ten Liptov Fest. Prečo a ako vznikol Liptov Fest a vôbec tá myšlienka a možno aj ten názov? No, Liptov má množstvo atrakcií v celom regióne, ale treba v podstate tých ľudí aj zabaviť, takže robíme množstvo rôznych podujatí. No a jedným z nich je práve Liptov Fest, čo je taká oslava, doslova Liptova, či už z pohľadu jedla, tradícií, zábavy. Takže preto vznikol Liptov Fest a veľmi jednoducho v podstate sme na to išli. Keďže sme región Liptov, tak sme si dali názov Liptov Fest. No a ten názov vznikol zhruba pred 4 rokmi, kedy ste štartovali prvý ročník. Ako vôbec vznikla tá myšlienka naozaj? Ako sama hovoríte, robíte veľa rôznych podujatí, tak možno kedy ste sa začali s tým pohrávať, tak poďme urobiť aj niečo také neúplne tradičné. Chceli sme počas letnej sezóny, počas prázdnin pripraviť podujatie, ktoré bude naozaj ľudí baviť a lákať a predstaví im Liptov ideálne na jednom mieste, čo najviac možností. Takže preto vznikol pred tými 4 rokmi Liptov Fest a preto stále pokračuje a získava si stále viac a viac svojich priaznivcov. No a teda, keď ste štartovali, možno ten prvý ročník určite nebol úplne jednoduchý. Určite nejaké obavy boli z toho. Asi vždy tá účasť je dôležitá pri tých prvých alebo nultých ročníkoch, ako sa niekedy hovorí. Samozrejme ďalšie veci. Ako sa vôbec formovalo celé to podujatie toho prvého ročníka? Možno v čom bolo iné ako tie súčasné? No my sme nechceli robiť, povedzme, klasický hudobný festival, ale práve sme chceli urobiť takú zmes atrakcií a možností, ktoré ľudia nájdu počas Liptov Festu. Takže tak sme to vyskladali z tradícií, z atrakcií, z kultúry, samozrejme z tých koncertov, aby tam bolo dostatok atrakcií aj pre rodiny s deťmi. Ja som síce pri tom prvom ročníku nebola, čiže som neprežila všetko do presného detailu, lebo som bola na materskej dovolenke, ale teraz mám za sebou 2 týždne, sme mali festival za Siedmimi horami, rodinný festival, kde som si prešla naozaj všetko. A viete čo? Si predstaviť ten prvý ročník Viem si predstaviť, čo to je, keď máte obavy v podstate zo všetkého, či ste dobre nastavili ten koncept, či ľudia na to dobre zareagujú, či bude dobre počasie. Jednoducho zo všetkého je taký prvotný stres, ale zase dávate do toho srdce, energiu, chuť a čas a väčšinou si to toho svojho klienta nájde. A veríte v tú spätnú väzbu. A hlavne je to naozaj o tom, že tí diváci a návštevníci nikdy nevidia, koľko roboty je za tým. To je tak pri každých podujatiach. No a blíži sa teda ten štvrtý ročník, už najbližší piatok a sobotu, ako som už v pôvode spomínala. Tak najdôležitejšie informácie poďme hneď teraz povedať, kedy, kde a pre koho je určený? Bude v Liptovskom Mikuláši, v Tatrapolise, čo je park miniatúr vedľa Tatralandie. A vlastne bude v piatok od 16. hodiny do noci a v sobotu od rána do večera. No a pre koho je teda určený? Lebo už naozaj, keď ste spomínali, čo všetko si tam tí návštevníci našli v minulosti a prejdeme aj to, čo si nájdu teraz, tak je to taká všeho chuť. Takže asi aj tá účasť môže byť pestrá od tých najmenších po tých najstarších. Presne tak. Počas festivalu si nájde každý niečo pre seba, či už je malý, alebo v podstate názročný, mladí ľudia, páry, ale dokonca aj dôchodcovia, ľudia, ktorí majú radi tradície. V podstate každý si nájde niečo pre seba a môže urobiť aj tak, že v podstate príde na festival, uvidí to, čo chce, potom pôjde povedzme na výlet na Liptovskú Maru a potom sa opäť vráti. Takže nie je to problém ani so vstupným. Tie lístky sú ešte určite dostupné. Ako je teda možné sa k ním dostať a v akej cene? Lístky je možné kúpiť veľmi jednoducho online cez ticket portál. Do 19.7., čo je štvrtok, je možnosť ich kúpiť za úplne symbolickú cenu 5 eur na 2 dni. Keď budete na mieste, tak zaplatíte 6 eur na deň, takže fakt sa to oplatí. No a samozrejme určite nejaké zľavy pre deti tam sú.
Určite. No a prečo ste sa pre tú organizáciu celého toho festivalu rozhodli zvoliť práve také miesto, ako je Tatrapolis? Lebo naozaj Liptov je tak bohatý na rôzne atrakcie, krásne miesta, že si možno niektorí povedia, a prečo to nie je tam, a prečo to nie je tam. Ale vy viete, prečo ste to dali do Tatrapolisu? No dali sme to v prvom rade kvôli tomu, že je na jednom mieste viacero možností atrakcií, ktoré môžu dovolenkári turisti využiť. Jednak je to Tatralandia, kde vlastne môžete prežiť vodnú zábavu, suchú zábavu, jednoducho dobre sa najesť, zabaviť sa. Vedľa toho teda v blízkosti je tiež Liptovská Mara, kde si môžete takisto poležať pri mare, ísť sa povoziť, sú tam rôzne vodné atrakcie. Zároveň je tam veterný tunel Hurricane Factory, kde si zalietate. To je jediné miesto na Slovensku, kde sa dá v podstate si zalietať takýmto spôsobom. Ako keby ste mali voľný pád, keď vyskakujete z lietadla. A zároveň je tam dostatok parkovacích miest, keď prídu ľudia autami, takže je to taký hlavný dôvod, prečo je to tam. To je pri organizovaní takýchto veľkých podujatí naozaj vždy dôležité, aby ľudia mali kde zaparkovať, mali sa tam ako dostať. Ak teda možno hovoríme o tej doprave už, tak spomeňme aj to. Ja viem, že vy ste pripravili aj taký bonus pre tých, ktorí vlastne nebudú chcieť ísť autom a vychutnať si to bez nejakých komplikácií, možno dopravných obmedzení a podobne. Tak z Liptovského Mikuláša má premávať, myslím, autobusová doprava. Áno, bezplatná autobusová doprava bude premávať z Liptovského Mikuláša od sídliska Podbreziny cez železničnú stanicu až po v podstate Tatrapolis, Tatralandiu. To znamená, že aj keď niekto príde, povedzme, zo Žiliny, nemá problém ísť vlakom, vystúpiť v Liptovskom Mikuláši, nasadnúť na bezplatný autobus a prísť k nám. A premáva obidva dni. Áno. No poďme možno teraz konkrétnejšie k tomu programu. Už sme sa rozprávali, že začína to v piatok o 16. Je to aj s takou medzinárodnou účasťou, alebo je to naozaj len o nejakých slovenských, nielen umelcoch, lebo kuchároch a zabávačoch a podobne, lebo nie je to len o umelcoch? No určite nie, lebo sme si zavolali aj pomoc z Česka. Príde a vystupí kapela Čechomor. Takže už sa veľmi tešíme. A možno to súvisí aj s tým, že tento ročník ste sa rozhodli ten festival venovať aj tej oslave z toho výročia vzniku prvého československého štátu. Teda tak som to čítala, že chcete ako keby tú myšlienku zachovať alebo venovať aj tejto udalosti. Presne tak. Tohto roku je veľa aktivít, ktoré sú práve spojené s tým výročím prvého štátu Čechov a Slovákov. Tak sme si povedali, že asi je to naozaj dobrý nápad. A naozaj tých turistov, ktorí chodia z Českej republiky ku nám, je tiež veľmi veľa. Takže jednoducho to bola taká príjemná voľba. A rozhodli sme sa teda zavolať Čechomor, mohli prísť, takže sa na nich tešíme. O dopravu sa teda nikto nemusí báť, ani o zábavu určite. A okrem toho poďme rozobrať aj tie ďalšie podujatia a tie kulinárske veci, ktoré ste si pripravili, tradičné veci, ktoré ste si predstavili, lebo bude to aj o tých folklórnych záležitostiach. Tak poďme konkrétne na ten piatok, pani Šarafínová. Kedy a čím začnete a dokedy sa dá baviť? No v piatok začíname o 16. a začneme hneď kulinárskou show. Mnohí poznajú z televíznych obrazoviek Ivana Rusinu. Je to náš rodák, takže sme ho zavolali na akciu a on v podstate otvorí festival veľmi originálne jedlom. Bude robiť niečo, čo bude chutiť najmä asi pánom, bude to meso. A niekedy aj ženy si. Ale ja tiež poviem, že ja mám rada mesko, takže všetci sa tešíme, čo nám ukuchtí a bude to meso z farmy vo Vašci. To znamená, že naozaj tí, ktorí majú otvorené chuťové poháriky hneď v úvode, tak sa už majú na čo tešiť. No a potom samozrejme ten program pokračuje o 17. To bude vlastne prepojené s tým otvorením festivalu jedlom, čiže vyskúšajú nielen Ivan Rusina a ľudia okolo neho, ktorí budú festival otvárať, ale aj návštevníci budú môcť okoštovať, čo dobre pripravil. Potom budeme mať ukážku práce s kovom. Vlastne priestor Tatrapolisu je zároveň aj takou ukážkou kováčského umenia, pretože je tam množstvo výtvorov kováča Vlada Eperiešiho.
No a vlastne on a jeho súputníci budú robiť kovačskú show. Uh-huh. To znamená, na to sa môžu návštevníci tešiť približne o tej 17.15. Uh-huh. No a potom už, keď trošku naozaj začne tá veľmi že zábava gradovať, áno, tak príde? Príde o 18.30 kapela Ščamba. To je naozaj veľmi vtipná kapela, ktorá má úžasné oblečenie, úžasné texty, všetci sa skutočne zabavia. Ja keď som ich prvýkrát videla, tak ja som bola v nebom úžase a všetci sme sa strašne smiali. Uh-huh, uh-huh. Dobre, takže po Ščambe potom samozrejme ten program nekončí a pokračuje ďalej. Určite tí, ktorí si ho užijú naplno, tak sa budú baviť aj ďalej, aj so školou spevu. Áno, áno. Štefan Štec je známy vlastne z televíznych obrazoviek. A práve on nás priučí trošku k tomu spevu. Nedávno hviezdil vo Východnej a teraz bude hviezdiť u nás. Uh-huh. No a potom samozrejme Nebeská muzika, teda koncert slávnych Tierchovcov, lebo nebude to len o tom, že samozrejme Liptováci sa predstavia, ale zavolali ste si aj iných zo Slovenska. Ja vás trošku opravím, my sme Liptáci. Liptáci, áno, pardon, Liptáci sa nepredstavia ako takí, ale samozrejme aj iní. Áno, áno, my máme poslednú dobu veľmi aktívne vzťahy práve s Tierchovou, kvôli Janošíkovi, ktorého sme tak nešťastne pred 300 rokmi zavesili práve v Mikuláši na hák. Ale nedávno bolo medzi nami také polooficiálne zmierenie a zároveň sme pripravili aj v Liptovskom Mikuláši takú zaujímavú výstavu, veľmi aktívnu, interaktívnu, od kolisky až po šibenicu. Takže aj to je možno dôvod, prečo sme siahli práve po nebeskej muzike. A samozrejme, nebeská muzika je naozaj nebeská, takže ich počúvať je úžasné. Určite. To znamená, že na Liptovfest patria. No a poďme potom na ten záver toho piatku. Áno, večer nás čaká letné kino Pod holým nebom, čo je veľmi atraktívne. A bude to francúzska komédia Vezmi si ma, kamoš. No a určite mi teraz prichádza na rozum taká otázka, že ak by niekto chcel zostať v tom areáli Tatrapolisu alebo niekde v okolí až do soboty a počkať si na ten začiatok o 10:00, kedy štartuje tá sobota, je možnosť aj nejakého kempu? Kemp je veľmi blízko pri Liptovskej Mare a ubytovacie kapacity v podstate rôzneho druhu sú v blízkosti Tatrapolisu, takže stačí si len vybrať, či chcete ísť do kempu, alebo chcete ísť na privát, na chatu, do penziónu alebo na hotel. No a samozrejme už teda po tom oddychu nočnom nastáva sobota a blíži sa ten program, ktorý je, myslím si, ešte oveľa pestrejší. Samozrejme aj ten piatok má svoje čaro a sobota určite tiež, takže poďme prejsť tú sobotu postupne. V sobotu máme úžasného moderátora Mateja Sajfu Cifru, takže už sa veľmi tešíme, pretože my sme ho mali aj minulý rok na Liptofeste a je to úžasné osvieženie, pretože on sa dokáže v podstate so všetkým stotožniť a úžasne tomu dodá to svoje. Takže opäť sme siahli po ňom a už sa tešíme. Veľmi dobre kontrovali mu už minulý rok Liptovskí zbojníci, takže opäť budú aj Sajfa, aj Liptovskí zbojníci mať tam, jednak budú spoločne moderovať, ale aj viesť celým tým programom počas celého festivalu. No myslím, že Sajfu poznáme všetci, ale o Liptovských zbojníkoch by ste nám mohli povedať viac. Liptovskí zbojníci to je taká skupinka nadšencov, ktorí veľmi často robia v podstate na Liptove rôzne festivály, podujatia a príjemne ich oživujú. Majú oblečené, tradičné oblečenie, v podstate zbojnícke. Majú kapitána, po liptovský kapitáň. Má veľkú bradu, široký opasok, vždycky so sebou valašku, klobúk, takže sú to chalani, ktorí sú veľmi vtipní, zábavní, z nenazdajky vás prepadnú, ale vždy sú to prepady veľmi príjemné, alebo vám dajú do ruky valašku a musíte niečo trafiť. Takže dokážu ľudí baviť, to určite, je to dôležité. Preto ste ich aj zvolili vlastne k Sajfovi na Liptovfest. No a potom, to je vlastne o 10:00 je ten štart v sobotu a nasleduje čo?
Potom o 11. nás čaká veľmi zaujímavá vec. My máme na Liptove momentálne majstra sveta v miešaní nápojov. Mm-hmm. Volá sa Rasťo Kubaň a práve s ním budeme robiť liptovskú limonádu. Mm-hmm. Takže to je taká vec, ktorá sa vám nikde inde nemôže stať len u nás na Liptofeste. A čo je jeho tajomstvom, teda myslím, čo je jej tajomstvom tej limonády, keď je naozaj taká výnimočná liptovská? To sa treba nechať prekvapiť, budú tam nejaké ingrediencie, ktoré sú typicky naše. Uh-huh. To znamená, že potom ten program samozrejme bude pokračovať 11.20 naše fajnu a o 12.00 folklórny súbor Liptov, čo je tiež určite známe folklórne zoskupenie. Pripravili si nejaké vystúpenie aj pre Liptov Fest. No a o 13.00 Juraj Jánošík od Kolísky až po Šibenicu. Už ste to tu naznačili, tak možno to približte ešte lepšie. No pred letnou sezónou sme na Liptove spúšťali vlastne novú výstavu, novú expozíciu súdnej siene s Jánošíkom, ale zároveň každý druhý piatok počas prázdnin máme aj divadelné predstavenie od Kolísky až po Šibenicu. No a toto sa vlastne udeje práve na Liptovfeste, čiže prenesieme to z priestorov múzea a námestia v Liptovskom mm-hmm. Mikuláši do priestorov Tatrapolisu na Liptovfest. Takže ľudia budú môcť vidieť výjavy zo života Jánošíka od toho narodenia cez zbojničenie až po to zlapanie. A veľmi pekne v podstate máme spravenú práve tú časť súdu. Mm-hmm. Je to veľmi také príjemné, autentické, keď vidíte a môžete sa preniesť do toho obdobia tých dávnych čias, kedy žil a vlastne zomrel Jánošík. Uh-huh. No a tí, ktorí možno v piatok nestihnú kulinársku show Ivana Rusinu, tak sa môžu na ňu tešiť tak trošku aj v sobotu, lebo predsa len pre tých, ktorí to vlastne ten piatok nestihnú, tak chceli ešte niečo určite ochutnať, tak predstaví sa aj v sobotu a na čo sa môžu teda konkrétne tešiť. Predstaví sa áno aj v sobotu, ale už to nebude steak mesový, ktorý bude v piatok, ale bude to niečo iné a chystá sa na nás nejaké prekvapenie, tak uvidíme všetci, že čo to bude. Uh-huh. Aj samozrejme na všetkých návštevníkov. Určite. Uh-huh. No a potom, ak sa teda opäť trošku možno občerstvíte a chuťové poháriky prídu na svoje, tak príde na rad s Liptákmi na kus reči. To je naozaj také zaujímavé, tak to približte našim divákom, že o čo pôjde? To skúšame vlastne po prvýkrát, lebo ešte sme nerobili nikdy talk show. Uh-huh. Ale teraz sme sa dohodli práve so Saifom, že skúsime ten program trošku oživiť. Saifa vlastne bude spovedať takých úspešných, známych, výnimočných liptákov. Jedným z nich je Rasťo Hatiar, ktorý robí krásne filmy o Liptove, ale nie len o Liptove, aj o Slovensku, točí dokumenty, má pochodené v podstate všetko, čo stojí za oko, za pozretie, takže veľmi sa tešíme, ako nám porozpráva tie príhody, ako vznikajú niektoré možno adrenalinové filmy, ktoré točí. Potom to budú bratia Devečkovci, ktorí momentálne pôsobia v Prahe, ale venujú sa vlastne horám, napriek tomu, že sú v Prahe a to znamená, že robia lyže, ktoré sú veľmi originálne drevené lyže. No a určite možno Saifa ešte vytiahne niekoho ďalšieho, aby ho vyspovedal. Áno, máme pripravenú ešte jednu osobu a to sa treba nechať prekvapiť. Dobre, to znamená, je to opäť zase také rúško tajomstva, zahalené rúškom tajomstva, aby naozaj diváci išli na Liptovfest osobne. No a po tej talk show, ktorú ste pripravili, bude nasledovať opäť rekord Liptovská limonáda, vyhodnotenie. Hej, to bude vlastne ako keby súvislosť s tým, čo sme hovorili, bude o 11. No a jedinečná originálna tanečná show, o tej možno povedzte trošku viac. Veľmi známi sú poslednú dobu tanečníci Creedence, ale aj Vlado Michalka a Peter Vajda z relácie Zem spieva z verejnoprávnej televízie. Takže my sme ich už v minulosti mali na Liptovfeste, takže sme siahli vlastne po osvedčenom a veľmi sa tešíme, že nám niečo zatancujú a ukážu. No a opäť potom sa diváci môžu tešiť aj na ukážky kovačského remesla, tak ako aj v piatok. No a potom nasleduje taká zaujímavosť pre mňa, Hýbaj host to nazvali. Je to vlastne súťaž v klobúkovom tanci alebo prekonanie nejakého rekordu. Tak o čo konkrétnejšie pôjde, kto všetko sa môže do tej súťaže alebo respektíve do toho rekordu zapojiť a je treba prísť s klobúkom?
No, my sa snažíme vždycky priniesť niečo zaujímavé. A toto sme si už otestovali v minulých ročníkoch, že v podstate prekonávanie rekordov ľudí veľmi baví. Mm-hmm. Takže chalani z Hýbajho, kde je aj teda Vlado Michalko, Peter Vajda, plus ten Creedence, nám pomôžu spoločne prekonať rekord v klobúkovom tanci. A do ňa sa môžu vlastne zapojiť všetci. To bude práve ten spôsob, ako sa nám môže podariť prekonať rekord, mm-hmm. keď sa zapoja vlastne všetci, ktorí budú v areáli. Ideálne, keď si so sebou zoberú klobúky, ale keď aj prídu bez nich, tak my budeme dostatočne vybavení na to, aby sme vlastne klobúky zapožičali mm-hmm. a vlastne postavíme sa do kruhu a budeme si klasicky podávať klobúky a bude to potom vyhodnocované, či sa nám podaril alebo nepodaril ten rekord. To znamená, že naozaj aj tí, ktorí v klobuku neprídu, tak sa nemusia báť a môžu sa zapojiť. A keď hovoríte, postavíme sa do kruhu, tak ani vy tam nebudete chýbať. Určite tam nebudem chýbať, pretože zatiaľ som nechýbala na žiadnom prekonávaní mm-hmm. rekordu, pretože v minulom roku sme prekonávali rekord v lyžičkovom tanci. Mm-hmm. Ten sa nám podaril. Mm-hmm. A rok predtým, vlastne keď sme mali druhý ročník, tak sme takisto robili klobúkový tanec. Takže vlastne budeme prekonávať do istej miery sami uh-huh. seba. Uh-huh. No a potom samozrejme o 18. pokračuje program Odov na Liptov. To bude také spojenie folklórnej skupiny Liptov, Kurucov a Liptovských zbojníkov do nejakého spoločného programu. Už sa všetci tešíme, lebo v takejto mm-hmm. podobe ešte nevystupovali. Mm-hmm. No a potom o 19. príde na rad Liptovský drink s Rastom Kubáňom. To je zase ten majster mm-hmm. sveta v miešaných drinkov, ale tentokrát bude miešať niečo, čo bude aj alkoholické. Už bude pokročilejší čas? Už bude pokročilejší čas, áno. Základnou ingredienciou bude vodka a budú tam čučoriedky, nejaká citronová šťava a viac už nebudem prezrádzať, mm-hmm. bude to určite chutné. Takže tými čučoriedkami sa trošku presuniete aj na Liptovské vrchy, ak by sme to tak mohli povedať, ako kopce. No a potom samozrejme o 20. už asi to, na čo sa mnohí tešia, a to je vystúpenie kapely Čechomor. Presne tak. Všetci budeme radi, keď nás prídete podporiť a prídete si pozrieť práve kapelu Čechomor, čo bude vlastne highlight tohto festivalu v sobotu o tej 20. No a určite potom tým, že ľudia sa navnadia dobrými piesňami a dobrou náladou, určite tak nemôžete len tak skončiť. Takže ten záver bude patriť niekomu alebo niečomu inému? Áno, bude to taký poriadny liptovský bašável, ktorý vlastne pre nás všetkých spraví malá lata. Dobre, to znamená, že povedali sme si konkrétne, na čo sa môžu návštevníci tešiť v piatok, v sobotu, ako sa na Liptov Fest dostanú, možno aj to, že kde sa môžu ubytovať, ak teda by chceli zostať na Liptove viac dní. Poďme sa možno ešte zamerať na to, že naozaj tá príprava nie je len o jednom, dvoch človeku a o jednom, dvom týždni, ale je to dlhodobá cesta, ak by sme to tak mohli povedať. Tak možno aj pre predstavu našich divákov, že ako dlho sa tvorí ten program, čo všetko to obnáša a tak ďalej. No vždy po ukončení jedného festivalu si musíme spraviť vyhodnotenie a začíname rozmýšľať nad tým, čo budeme robiť o rok. Uh-huh. Takže prvé tie myšlienky vznikajú vlastne hneď po festivale, alebo v podstate niektoré sa kreujú už počas, lebo uh-huh. vidíme reakcie a vieme, že je toto áno, toto nie. Takže je to naozaj dlhodobý proces. A tie posledné mesiace pred festivalom je to veľmi, veľmi aktívna práca. Treba urobiť online komunikáciu, treba pripraviť billboardy, v podstate, čo to je tá marketingová robota. Áno. A samozrejme, ako tá programová, uh-huh. to je ešte oveľa dlhšie, pretože musíme to vyskladať, musíme zabezpečiť programových hostí. Uh-huh. Musí to sedieť, mať to myšlienku, takže je to uh-huh. náročný proces, uh-huh. ale nie, veľmi príjemný. A presne nie o tých dvoch ľuďoch, ako som spomínala, ale je za tým... Určite nie. V podstate pracujeme na tom celá oblastná organizácia a plus máme výpomoc aj z eventovej agentúry, takže uh-huh. robí na tom množstvo ľudí. Uh-huh. No a už sme teda spomínali, že naozaj ten Liptov Fest je určený pre všetky vekové kategórie. Ak teraz možno ešte taký bonus pridáme pre tých najmenších, tak viem, že ste pripravili rôzne atrakcie, ktoré sú vlastne v cene toho vstupného, respektíve pri deťoch do 6 rokov, ak sa nemýlim, tak to vstupné ani nie je. Takže aké možno všetky možné atrakcie v tom Tatrapolise na tie deti čakajú?
Správne ste povedali, že tie detičky do 6 rokov sú zadarmo, takže všetci, ktorí máte malé deti, tak určite príďte. A ten areál Tatrapolisu je už sám o sebe veľmi atraktívny, pretože je tam množstvo zaujímavých atrakcií. Deti milujú vláčik, ktorý vlastne premáva po Tatrapolise. Je tam vodná strela, vlastne spustia sa do vody. Sú tam tie kovové miniatúry. To je v podstate, máte celý svet na jednom mieste. Mm-hmm. Máte tam Eiffelovú väžu, máte tam šikmú väžu v Pize a množstvo iných atrakcií vlastne z rôznych kútov sveta. Môžu tam spoznávať svet. Presne tak, môžu spoznávať svet na Liptove. Zároveň je tam autodrom, je tam také veľké pieskovisko, zrkadlový labyrint. Naozaj množstvo atrakcií. To znamená, že naozaj, ak teda chceme tým deťom dopriať to dobrodružstvo na Liptove, ak by sme to tak mohli povedať, nie je to len o tom, čo poznáme, teda ten veľký akvapark a podobne, ale možno je to práve aj Liptov Fest, ktorý sa blíži. Ak teda ešte niekto si chce dohľadať niektoré konkrétne informácie, vidieť možno presne, ako ten program nasleduje, tak kde naši diváci nájdu všetky potrebné informácie o Liptov Feste? Všetky informácie nájdú na našej webovej stránke www.visitliptov.sk alebo na facebookovom profile regiónu Liptov. Pravidelne aj aktualizujeme všetko, takže treba si kliknúť, pozrieť, vybrať si niečo pre seba a potom cez online nákup využiť výhodnú cenu cez Ticketportal. No a teda na záver, prečo sa oplatí prísť najbližší piatok a sobotu, teda 20. a 21. júla na Liptov a konkrétne do Tatrapolisu? Pretože Liptov Fest bude baviť, bude tam výborné jedlo, budú tam množstvo atrakcií, bude tam sajfa, budeme tam my všetci, ktorí robíme pre vás krásne projekty na Liptove, takže sa tešíme, že sa spolu vidíme. Ďakujem veľmi pekne, pani Šarafinová. Prajem, nech Liptov Fest dopadne lepšie, ako očakávate. A to je asi fajn, keď to tak naozaj každé podujatie, ktoré robíte, dopadne možno na očakávania. Sú aj tie spätné väzby od návštevníkov, že naozaj stálo to za to. Takže nech takto sa vám podujatie robí a naozaj s dobrou spätnou väzbou. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem krásne a ešte pevne dúfam, že s nami bude spolupracovať aj počasie. Veru tak, lebo to je tiež vždy dôležité. Tak, milí televízni diváci, ďakujem aj vám, že ste nás sledovali. Ak máte chuť, vyrazte na Liptov. 20. a 21. júla 2018 sa koná Liptov Fest.